Úlohou dnešného školenia je, aby ste sa čo najviac dozvedeli o diabete a aby som vám teda odovzdala naše skúsenosti z našej diabetologickej ambulancie. Diabetes mellitus, laicky cukrovka, je choroba látkovej premeny cukrov. Najvýraznejším prejavom je zvýšená hladina cukru v krvi, odborne nazývaná hyperglykémia. Okrem toho, že je porucha látkovej premeny cukru, dochádza k poruche látkovej premeny aj tukov, bielkovín, minerálnych látok a vody. Je to civilizačné ochorenie a je to chronické ochorenie. Podľa dnešných kritérií sa dá diabetes vyšetriť alebo laicky cukrovka 3 spôsobmi. Prvý spôsob je, že sa zmerá glykémia dvakrát po sebe nezávisle dní po minimálne 8-hodinovom lačnení a hodnota glykémie je nad 7 mmol na liter. Druhá hodnota zistenia, či má pacient diabetes, sa robí tzv. Orálno-glukozotolerančný test, kedy sa nabere hodnota glukózy v krvi nálačno a po 2 hodinách po záťaži, kedy sa vypije 75 gramov glukózy z 300 ml vody a po 2 hodinách sa znovu naberie táto hodnota glukózy v krvi. A ak je tá hodnota vyššia ako 11,1 mmol na liter, tak sa už diagnostikuje, že je to diabetes. Tretím spôsobom je, ak pacient príde, že má akutné príznaky, čo sú príznaky diabetu. Je to smäd, časté močenie a výrazný úbytok váhy a je náhodne zmeraná glykémia v priebehu dňa a 2-krát je vyššia ako 11,1 mmol, tak sa diagnostikuje ako diabetes. Takže podľa súčasných kritérií diabetes klasifikujeme alebo delíme na diabetes 1. typu, to je autoimunitné ochorenie, diabetes 2. typu, diabetes gestačný, to je tehotenská cukrovka, alebo ostatné špecifické formy diabetu. Diabetes 1. typu je autoimunitné ochorenie. Je to vlastne, kedy si organizmus vytvára vlastne protilátky proti beta bunkám podžalúdkovej žľazy. Pacient za toto ochorenie nemôže, je to získané ochorenie a pacient celý život si musí píchať alebo podávať inzulín. Diabetes 2. typu je civilizačné ochorenie. Väčšinou je tam genetická predispozícia a najvýznamnejšími podmienkami k vzniku diabetu je obezita a sedavý spôsob života. Úpravou životosprávy, najmä stravovania a pohybovou aktivitou vieme tomuto diabetu predísť. Gestačný diabetes sa vyšetruje v 24. týždni tehotenstva, kedy sa robí orálno-glukozotolerančný test. Naberá sa hodnota glukózy nálačno, ktorá musí spĺňať parametre 5,1 mmol na liter. Robí sa odber krvi po 1 hodine po vypití 75 gramov glukózy v 300 ml vody. Hodnota glukózy, pokiaľ nepresahuje nad 10 mmol, je to v poriadku a po 2 hodine sa naberá opäť žilový odber krvi a hodnota, pokiaľ nepresiahne 7,8 mmol na liter, tak tento testík je v poriadku. Pokiaľ sa zistí zvýšená hodnota glukózy, klasifikujeme to ako gestačný diabetes a pacientka je sledovaná v diabetologickej ambulancii. Po pôrode sa väčšinou znovu opakuje po 6 až 8 týždňov po pôrode sa opakuje orálno-glukozotolerančný test na vylúčenie diabetu a pacientka potom je každé 3 roky sledovaná, pretože je tam väčšia predispozícia na rozvoj diabetu. Liečbou diabetu sa snažíme predísť komplikáciám. Tie komplikácie, ktoré spôsobuje diabetes, delíme na akutné a chronické. Akutné komplikácie je hyperglykémia, kedy sa náhodne u lekára zistí zvýšená hodnota cukru v krvi, alebo sú už rozvinuté väčšie príznaky pri rozsiahlejšom diabete, najčastejšie pri diabete 1. typu, kedy môže byť už veľký smäd, častejšie močenie a výrazný úbytok váhy. Prichádzajú na diabetologickú ambulanciu a zahajujeme liečbu. Opakom tejto hyperglykémie je hypoglykemia, ktorá je oveľa vážnejšia veľakrát pri liečbe diabetu, pretože môže ohroziť život pacienta. Môže sa stať táto hypoglykemia, ak pacient užije lieky, nezie jedlo, alebo má nadmernú pohybovú aktivitu, alebo nesprávne odhadne dávku inzulínu, môže začať cítiť určité prejavy hypoglykemie, medzi ktoré patrí mierny tras rúk, očervenanie v tvári, búšenie srdca na hrudi, môže mať pocit, že na neho leze chrípka alebo svalová slabosť, alebo môže mať odrazu veľký pocit hladu.
Ako náhle cíti niektorý z týchto príznakov, má doma na to prístroj, ktorým si zmerá hodnotu glykémie. Ak tá hodnota glykémie nepresahuje hodnotu 4, to znamená, že je to nad 4,4, 1,4,2, nič sa nedeje, pacient sa naje a pokračuje ďalej v tom svojom zvyklom režime. Ak je tá hodnota po 4, to znamená 3,9, 3,8 a nižšie, vtedy je veľmi dôležité, aby vypil deci sladké malinovky a zajedol tom krajcom chleba. Deci sladké malinovky sa pije preto, aby rýchlo stúpla tá hodnota glykémie a krajec chleba, aby nám tá hodnota glykémie vydržala dlhšie hore, pretože ak by nám ten cukor poklesol a dostal by sa po hodnotu 2 a nebol by nikto, ktorý by pomohol poskytnúť prvú pomoc pacientovi, môže dojsť k jeho bezvedomiu až k úmrtiu. Takže toto boli akutné komplikácie. Medzi chronické komplikácie, ktoré spôsobuje diabetes, je poškodenie očí, obličiek, nervov a ciev. Preto každý rok pacient raz ročne chodí na vyšetrenie očí k očnému lekárovi, kedy sa na očnom pozadí zisťuje poškodenie sietnice, ktoré spôsobuje poškodenie očí a môže viesť až k úplnej slepote. Ja tu mám také špeciálne okuliare, ktoré keď si nasadíte, vidíte presne cez ne tak, ako keď sú oči poškodené cukrovkou. To znamená, že mám tu okuliare, keď si nasadíte, ako sa vám pozerá. Toto presne vidíte, poškodenie očí, to je prvé štádium retinopatie. Takto zle sa pozerá všetkým tým ľuďom, ktorí podceňujú toto ochorenie. A takéto videnie môžete mať až aj pri nadmerne zvýšenom dlhodobom cukre. Toto je druhé štádium retinopatie. Tam už sú také drobné čierne fliačky. To znamená, že na tej sietnici máme už drobné zakrvácania a kedykoľvek my sa pozrieme na stranu doľava, doprava, my už tomu človeku pri tom zakrvácaní tých čiernych fliačkov nikdy neuvidíme napríklad polovičku tváre alebo polovicu nejakého obrazu. A toto vidíme, to je tretie štádium retinopatie. Bohužiaľ 95% tých slepých ľudí väčšinou majú diabetes a dojde k takémuto úplnému poškodeniu zraku a tí ľudia už bohužiaľ nič nevidia. Taktiež raz ročne vyšetrujeme moč a zisťujeme hodnotu mikroalbumínu, či nedochádza k poškodeniu obličiek. Ako náhle zistíme, že tá hodnota mikroalbumínu je vyššia, než je základná norma, o vyšetrenie moču opakujeme a ako náhle je dvakrát po sebe námeraná zvýšená hodnota mikroalbumínu, posielame pacienta na nefrologické vyšetrenie, aby sa zabránilo zlyhaniu obličiek a poškodeniu, pretože ako náhle sa poškodia obličky, tak už tam není pomoci a je tam len tá dialýza. Tretie vyšetrenie je poškodenie nervov a ciev. Robievame ho na ambulancii, kedy zisťujeme, či ten cukor nám nepoškodil nervy na dolných končatinách. Pri poškodení nervov na dolných končatinách dochádza k tomu, že to tkanivo je horšie prekrvené a pri určitom poranení alebo poškodení tkaniva nám trvá dlhšie, kým sa zahojí tá ránka a vtedy sa nám môže do tej ránky dostať tá infekcia. A potom je vlastne to, čo počujete, že môžu odrezať jeden prst, dva prsty alebo aj celú nohu. Preto by sme pri ošetrovaní nôh mali dbať veľmi zvýšenú starostlivosť, dávať pozor na to, aby sme nechodili bosi po neznámom teréne, pretože v tráve môžu byť klince, môže byť nejaké sklo, môže byť nejaký kamienok, ktorý vám poškodí tú kožnú štruktúru. V lete dávať pozor, nemali by ste chodiť bosi v topánkach, ktoré by vás otlačili, preto tie nohy si treba sledovať, krémovať, pravidelne vykonávať pedikúru, pretože aj tie drobné ragády, ktoré sa nachádzajú v pätách, môžu spôsobiť drobné ránky a zápal tej končatiny. Ak dôjde k tomuto poškodeniu nervov a ciev, je tam veľmi nebezpečné hlavne to, že pri ich poškodení môže sa to prejaviť tým, že môžete mať v noci drobné krče, mravenčenie, ráno, keď sa zobudíte, môžete mať pocit, že chodíte na vankúškoch. Ako náhle my aj tým vyšetrením na ambulancii zistíme, že je to poškodenie, dávajú sa vitamíny na ochranu tých nervov a ciev, ale čo je veľmi dôležité, naozaj si treba na tie nohy dávať veľmi veľký pozor, lebo vy pri tej ránke necítite žiadnu bolesť a vy tam môžete mať veľmi veľkú dieru ako do sveta a vy nič nebudete cítiť a môže to spôsobiť aj amputáciu celej tej končatiny. Okrem toho, že sledujeme tieto vyšetrenia, pri tom, že diabetes je porucha látkovej premeny cukrov, súvisí s ňou aj porucha látkovej premeny tukov, bielkovín, minerálnych látok a vody, sledujeme takisto v krvi cholesterol, pretože môže spôsobiť infarkt myokardu alebo mozgovú porážku.
Cukor je veľmi dôležitá látka na to, aby naše telo správne fungovalo, pretože nám dodáva energiu a na základe toho, že máme správnu hodnotu cukru, fungujú nám správne všetky orgány v tele. Nie nadarmo sa cukrovke hovorí, že je tichý zabijak, pretože nás z nikoho nebolí tá zvýšená hodnota cukru. Všetci si myslíme, že nám je dobre sa cítime. Nevýhodou tohto ochorenia je to, že to, čo spôsobí ten cukor, je nezvratné a nedá sa vyliečiť. Tie príznaky toho ochorenia sa dajú len zmierniť. Dnes sme si povedali len základné informácie o cukrovke, ako ju delíme, aké sú jej príznaky a prejavy a aké môžu byť komplikácie, ktoré nám spôsobuje cukrovka. My na našej ambulancie sa snažíme predísť týmto komplikáciám, aby ste ešte mali zdravý spôsob života, aby ste si ten život užili. V ďalšej časti by sme si povedali, ako upraviť tú životosprávu, najmä tým stravovaním a pohybovou aktivitou, aby sme predišli všetkým tým komplikáciám, ktoré robí diabetes.